Mléko, z kterého ti nebude zle. Keďže tiež som pri konzumácii jogurtov a tvarov, ktoré som miloval, začal cítiť také nadúvanie, nekomfort, tak som sa rozhodol ich úplne vysadiť, že prestal som mliečne výrobky jesť. Keď sem tam som nevydržal a niečo som si dal, tak som to aj celkom cítil. OK, skúsime si kúpiť kravu, budeme ju krmiť nekonvenčným spôsobom, čiže nejakým senom, bude sa pásť, tak jak to robili niekedy naši starí rodičia, a skúsime mlieko od takejto kravy. To, že sme si vybrali jerseyskú kravu, bol zámer, pretože je to kráva menšieho rámca, má väčší obsah zložiek, čiže viacej bielkovín, viacej tukov, takže sme vedeli, že ideme do jerseyskej kravy. Mali sme doma kravu. V živote sme kravu nemali, vôbec sme nevedeli, že jak sa kráva dojí a všetky tieto veci, tak sme sa s ňou pomaly zoznámili, došlo prvé dojenie. Mlieko som vypil, nič mi nebolo, spravili sme si tvaroh, nič mi nebolo, spravili sme jogurty, nič mi nebolo. Takže si hovoríme, že super, toto sa nám páči. A vtedy prišiel kamoš, ktorý k nám vlastne chodieval na farmu. A jeho dcéra Zoe má intoleranciu na laktózu, na kravskú bielkovinu, histamín, proste má veľmi veľa rôznych chorôb. Do pol decaku v bare sa dala 0,4 mlieka a Zoe nič. Potom vypila 2 deci, nič.